Takže WhatsApp, sme tu zase a dneska sa pozrieme na Age of Empires 2. Bude to vlastne multiplayer online s mojím kamarátom Patriotom. Zdravím. A môžeme sa na to pustiť do toho. Dobre. Takže vytvoríme lobby. Chceš tam aj ten Forgotten, alebo iba klasický? Daj tam aj Forgotten. Okay. Nechcem mať žiadne obmedzenie. Takže môžeš sa napojiť. A nechcel by si skúsiť aj za niekoho iného, než von za Britov? Nie. Som zvyknutý za Britov, tak ma nechaj. Keby sa to veľmi menilo. Random mapu? Taká mapa, jak bola minulé, sa mi vôbec neľúbila, čo sme hrali. Jasné. Takže úplne daj rovinu bez vody. Bez ničoho, len tak úplne zem rovinu. Oasis, tam bude asi nejaká malá toto iba. Nie, zeleň so stromami. Normálne také, čo vieme, britské lesy alebo dač také. Takže vôbec netuším, čo mám dať. Stepy? Ale Black Forest nedávaj. Stepy? Tak to daj, uvidíme, to je jedno už. Tak dáme stepy, ja som červený Patriot, nemôže byť červený dvakrát. Ja som si ešte nenastavil video. Nevadí, ja si toto môžeme vypnúť. Populáciu 200? Si vezmem Číňan. Hej, aj tak ma rozbiješ. Ale kde? Ja si vezmem Číňanov. Resource, difficult, to je jedno. Veľkosť mapy dáme pre koľkátich? Dáme pre 4. OK. Dáme. Ale dáme aj s botmi? Nie, však proti sebe. Na čo tam chceš mať ešte botov ďalších? No by to bolo ťažšie. Nebude to. Tak dáme jedného bota, ktorý bude nezávislý. Všetci budeme nezávislí. Tak ale, ako, bude trojka, víš, takže. Ideš viac za Čínu, pane Bože. Budeš mať tých kušníkov, nie? Hej. Ja viem, ja som si ich čítal, že oni majú výhodu v tom, že keď začnem hru, tak ja začínam so 6 či koľkými villagerami, ale mám menej o 50 dreva a jedla, alebo tak. Ale výhodu majú, že zo fariem získavajú o 45 jedál viacej, či ak. Neviem, či už tá farma má, alebo že či villagerovia získavajú z nej, čož pochybujem, lebo toľko viacej nemôžu niesť. Max je 25. Ináč obdivujem ťa, ako že ty 20, vieš tak veľa o tej frakcii, o tej svojej frakcii, viem iba akurát to, že majú tých Britov. Tých hukostrelcov v tom hrať, že sa tam dajú... No však som ti hovoril, že... Ináč nič o nich neviem. Ty si zvyknutý na Britov. Ja ináč nič o nich neviem, aké majú bonusy. Ty si zvyknutý na Britov a vôbec sa to nemení. Vôbec neviem, aké majú bonusy, vôbec netuším. OK, môžeš dať štart. No musíš dať ty, nemôžem to zapnúť. Neviem, aké majú oni bonusy vôbec, ale... Viem len to, že... Ty hovoríš, že si zvyknutý na Britov a pritom sa im tam mení len textúra budov a jednotka a pár miniatúrnych bonus. Ježišmar. Počkaj, my nemáme house? Ja nemám town center. Ani ja? Nevadí, ideme, to je nejaký hardcore, to čo je, ty vole. Trošku to laguje, ne? Jo, to zo začiatku vždy. No. Ale ber to tak, že... Máme aspoň suroviny. Môžeš ho postaviť hneď. Ja mám koňa. A ja mám koňa. To sú stepy. Ale ja mám iba koňa, tam nikto není. Tu sa mali za Maďarov, ty vole. Čak aj ja mám iba koňa a nikto na to nejazdí. No, dobrý fail. To čo je? A hlavne, že mám pri sebe lamy a tu nemám koňa do riti. No, asi tak nejak. A rovno tento. Čo sa klikol do to je? Sneh. Ja? Lamy? No ináč sneh aj ja tu mám dole. Ale to je dobrá blbosť. Dá sa s tým koňom bojovať? Asi nie, čo? Join me. A už máš aj domy postavené, takže máš hneď viac populácie. Ja viem, ale to čo si zmenil, nejaké je toto? Ja som... Mod? Uvidíš to, že ja som všetko normálne klasicky zapínal, ja som... Tu vôbec nič toto... Ja sa vám pýtam. Neviem, netuším, Patrik, ja som tiež z toho. Akurát si nevidím na tento, koľko mám týchto, lebo natáčam a nevidím, koľko mám teraz tohoto, víš, súrovín, nevidím si vôbec drevo. No, ako... Mi tam zavádzajú, víš, toto natáčanie, to je FPS-ka, čo mi ukazujú.
Takže máš výhodu, že si nevidím na suroviny. Ó. Ale asi ich mám dosť, keď môžem stavať. Takže poobeháme tu. Ježiš, aký... Normálne, že krvopotný problém, normálne obísť jedného typka a zabiť lamu. To je moc krásne, ja si pripadám v Tibete alebo kde do ríti. Vedľa všade mám sneh a len pri sebe mám takú vychodenú zem. To je stepa, to sú Mongoli, voláky, alebo Maďari, neviem. Dobre, no. Ale stromy sa s nami ľubia. Neviem, či aj som ty si tam dával máš taký také strašidelné, no nie že strašidelné, ale také nejaké zoschnuté sú. No to zoschnuté má každý. Šan má? Aspoň že baraky. Hej, som čítal, že Mongoli alebo Huni, asi Huni, oni vôbec nemusia stavať domčeky. Oni majú úplne zo začiatku hneď 100 populácie. Alebo tak. To je blbosť, ty vole. Počkaj, Mongoli? Ale majú Huni asi. Ale oni majú, myslím, že hrozne málo surovín na začiatku. No neviem, že skoro žiadne. Ale to je trošku potom akože dosť easy, ne? Tak ti hovorím, každý má nejaké bonusy, niektoré sú blbé, niektoré... To ako tiež pravda. Aha, už som ťa objavil. Jo, vidím. A ja som si to ani nevšimol, akorát som išiel iba pozrieť na toho môjho koniaka. Ale ty, ale však ten scout vôbec ani nemá damage, ha? Teraz ma nemôžeš pokovať s týmto scoutom. Ale tu máš nejakú túto relikviu, kde si postavil house? Jo, ty si nemal? Ja som mal hneď tam vedľa relikvie. Ja som si myslel, že iba také šťastie, ja som myslel, že to je iba také šťastie, víš ako. Takže to asi každému dalo. Vidím tvojho koniaka. Behať. Jak mi ho môžeš vidieť, vedieť od teba preč? No tak ale teraz utekal. Videl som ho, uvidíš to na videu. Aha. A ty si kde staval dom? Čo? Tam máš jeden house? Tu nižšie. Tu ni nižšie, bože. Aha, už ťa vidím. Zabijem ťa. Však to, že nemôžeš. Prikutujem ťa. Keby si nemohol mať ani v iných dobách, ne? Až môže v Castle Age. Neviem čo im dá, no toto asi. Potrebujem jedlo. Á, na blbé miesto som postavil, to je jedno. A kamoja, tu nemáš jeden les asi okolo seba, to bude ešte problém. Patria, doľa, či tam šumí. Jo, auta chodia, sorry. Ne, v pohode. Som hovoril, že náhodné tieto, jak sa to volá, klimatické podmienky, alebo tak by som to povedal, nemôžem ja, hej. Kámo, a to tam máš búrku, tak je to alebo čo? vonku. Povieš, že klimatické, no ty vole. Je to vonku, tiško. Je to vonku, zistili sme, čo je Patrio zač. Klimatické. Krabicový tento nepočítať. Ja tu nemám les okolo seba. A nie sme ďaleko od seba, ti môžem povedať. Jo, myslím, že som ťa aj objavil, keď som tady bežal, aspoň myslím. Neviem, lebo to ten koň tak malo objavuje, ako má malý dosah viditeľnosti. Ale dosť veľa, že tých lám tu je, aspoň ja ich mám už celkom dosť. Som zabil asi nejakých 6 a teraz mám ďalšie 4. Ale ja by som potreboval lesík. Lesík. A, mám už lesík. To ti trvalo. Aha, no potom, my nie sme zvyknutí na túto hru, tak keď to teraz bude pozerať nejaký profesionál v Age of 2, tak my to hráme len tak for fun. Ja viem, že vy už by ste boli v tretej dobe, ale tak my to hráme iba tak pro zábavu. No tak nepreháňaj, predsa len to ide asi 10 minút to ide, takže... Tak ale tak vieš, čo som si robil nejaký náskok na Necrom, tak som si pozeral pár videí a najrýchlejšie, čo sa dá dostať do feudálnej doby je 10 minút. Áno. Takže keď už sme nad 10 minút, tak už meškáme. Čož? Ja už idem. Ja už idem tiež, teraz som klikol. Teraz som ináč klikol, a ty si teraz klikol, tak to však aj ja. Ja keď som povedal, že už idem, tak som... Tak to sme naraz klikli potom na to.
Ty hovoríš, že nemáš tu stromy, ale tu samé Tak už som stromy našiel, nachádzam. už som Aspoň našiel, myslím. len ja keď som behal takto dookola, som nevedel, že nado mňou bude. Vážne ten koň je na hovno. Ale, ja viem, že ani nie. Mne sa zdá No tak. rýchlejší, ako klasický ten jazdec. Tak rýchlejší môže byť, ale čo sa týka viditeľnosti, že to vidí vedľa pred seba. To je tiež pravda. Ale tak toľko vidí na začiatok aj Dali toto. nám slepého chrom... Ty si musíš vylepšiť v tom Slepého svojom chromého koňa. town center, si musíš dať vylepšiť toho svojho, tých svojich ľudí, alebo tie svoje budovy, aby mohli vidieť. Ale to viac. len ľudia vidia. Áno? Som ťa našiel. Áno, našiel si ma. To tak len musím ľudí, na teba na zaútočiť. ľudí fungovalo. Inak to, keď chceš zlepšiť si viditeľnosť skauta, tak to musíš v tejto stajni. Tam to funguje v Town Center iba na civilov a na budovy. No ale tak víš, ako som to myslel. Jo. Takže predsa si len klikol o pár sekúnd rýchlejšie. Ty si čo dal, že ty tu máš nejaké japonskú architektúru? Že si Jakú dával japonskú? zvriť toho, ne? A tak tie Však domy, tu ja za to máš- nemôže, že mi tie domy dalo také... Nie, Také. nie, myslím mining camp. Mining camp nemám To žiaden nie mining camp. nepostavaný. Ej, nie. Aha, to je bot. Ja som našiel bota. Ježišmarja. Ja som zabudol totálne na ňo. Už Ty je to vole, prišlo už veď- divné, že no ty vole. Kámo, on má nejaký bonus, on môže stavať už normálne tieto. Čo? Aha, nie, on je vo feudálnej dobe, ježiš, som sa zľakol. Čo? Že on má nejaký bonus, že môže stavať v Dark Age, no staje. Jo. To snad nie. No našťastie nie. Ne. Á, je vo ty feudálnej nesekaj dobe. túto mimo. Môžem si postavať týchto. Jinjungu. Wei, Jinjungu. Tak Zabite kde tú je tam svinu. dole niekde na mape? A ja ťa vidím behať po tom mojom objavenom. Teraz bežíš cez taký les, no pri lese a je tam sneh. Neviem, jak to funguje. To je divné. Alebo ja niekedy vidím, že tam niečo preblikne. Ale počkaj, ale to potom je blbé, lebo chápeš. Ale Ako ja ti ono to ukazuje, ale iba koňa neukazuje ti to vidím, iba viditeľné, toho alebo koňa čo ti to robí? vidím. Iba toho koňa ti vidím. Možno za to, že je to iba koň, chápeš, že No, je asi. to ako prírodná zver, alebo Prírodná No tak- zver. A jaká zver ešte existuje, ak nie prírodná? Umelá. keď Geneticky umelá, vymodelovaná. áno. Jo. Ježiš, Patrik. Ja mám dosť jedlo a ja nevidím koľko mám dreva, takže asi málo, lebo nejde ani pole postavať. Ty vole. Neviem, ja viem len jedno. Začal som hrozne pomaly, takže ma rozbiješ. Pozri, už práve, som že zase ani mne to posledný. nejak nejde. Fongu, pung bong bong. Kámo, a ja teraz neviem, na akú Činčua. obťažnosť som nastavil toho bota. Dúfam, že som mu nedal ten difficult. Ten bot. To bol moderate a vážne, dúfam, že nechcem. No, nechcem, ale dúfam, že No si ten nedal. difficult, však hovorím ti, moderate. že neviem, jak som nastavil ten difficult. Bože, on keď sem nabehne zrazu s vojskom, tak to bude taký fail. Len dúfam, že to nie je Korejec. Čo to je? Musím sa pozrieť. Ono mi nejde klikať na neho, keď tam nie som. Tak ale neviem, Neviem čo to potom, môže čo je. byť. Tak hovoril si, že to Tak má nejaký neviem, ja arabský tiež- štýl, tak to asi Korejec nebude. Nie, azijský. Hej. Taký jak ja má, azijský. Takže neviem, môže byť Japonec a môže byť Korejec. Tam Alebo ten minulé Mongol nás ešte, rozdiel, nie? čo bol Možno. Korejec. Aj Mongol môže byť. Kingbombu. Nemám. Kinchungu. Ja tak dúfam, že už dreva bude dosť, teraz potrebujem na jedlo, hlavne ľudí posúvať. Aha, ja už som objavil. No to je Japonec, ja si myslím. Alebo Korejec, no. Ja som No však klikni na neho, uvidíš. No však idem k nemu. Aha, tu sa dá, v tomto. Čo je to? Čína to je, on je Číňan, jak ty. What? Ne, sme mohli byť spolu. Vyskúšaj si Dobre, raz tým spolu. spojenectvo a neviem, jak na teba zautočí. Nejaký čínsky spojenie, delegát. Ne. Chválumbu.
Keď tiež si myslím, že niekedy je... Že tiež si myslím, že niekedy je najlepšie natáčať, keď niekto hraje a má zdieľanie ako spektátora. A ono sa ti to tam nahráva a si môžeš pozerať históriu. Alebo dá sa aj nahrávať vtedy, keď už tú históriu, keď sme hrali, tak ono sa ti to načíta, natáča. A tú históriu, ako si môžeš pozerať a nahrávať, keď komentuješ tú históriu. Tak sa to dá tiež. Že vieš, lebo tak si môžeš strieľať, že aha, tento je lepší, pôjdeš teraz k ďalšiemu hráčovi, a tento začal blbo a tak môžeš komentovať a vidíš celú mapu, vieš. Tak ale víš, nechce sa mi to najprv natočiť a potom to ešte komentovať, víš ako. Tak ale možno aj také videá budú, ja neviem, uvidím. Činčunku. Čo má? Šalom. Šalom si povedal? Nepovedal. Povedal si šalom? Ja som povedal. To si povedal ale šalom? Že si žid? Ja som povedal... Zdraví šalom. Ja som povedal šalom, ale on nepovedal ten Číňan šalom, to som si vymyslel. Ale to by bolo dobré, no. No, Číňanec židovský, to som ešte nevidel. No. Ja si myslím, že Číňania sú skôr, majú ten nejakú tú svoju vieru, tú nejakú tú svoju... Ty nechceš ísť preč radšej? S tým jasom. Ja som milovník, dohodneme sa, že koňa nezabijeme. Však koň ťa nepohrízne, neboj sa. Máme je kvônny. Jasne. Bez nota. Tunming. Či? Čo má? Jaj bože. Rozmýšľam, že čo by som teraz mal robiť, ale no už musím iba počkať na suroviny a pôjdem do ďalšej doby. Ja skoro uvažujem nad tým, že... To všetko stojí, ja potrebujem jedlo. Je to zo mňa, berca. Rozmýšľam s tým, že jak to tu vôbec zakorením, vieš, ako defenzívne, lebo ver tomu, že ja teba nerozbijem, ale ten bot bude robiť na útoky určite na obidvoch nás. Na mňa, lebo ja som bližšie. Ja som kúsek od neho. Aha, dobre vedieť. Vidíš, to som chcel vlastne, to si mi pripomenul, som chcel už zaťažiť kameň. Blbý je ináč nevypočítavý. A to si ty. Už som ťa našiel? Nemôže ani medzi sebou pobiť, že by sme mali dva. Víš ako. Nejak sa spária, víš ako. Čo to tu bude? Mining camp. Toto... Víš čo, ja idem radšej postavať väžu tuto. Na jednom území. Tam jak je ten bot. Lebo nikdy nevíš, ak môžeš od neho čakať útok. Ne. Jedlo nemám. Na drevo si aj nevidím, že koľko mám takové. Ježiš, tie domy čínske. No. Kámo, on už má knajtov. Ako nemyslím tie bungalovia. Dobre. Ja nemyslím tie bungalovia, ja myslím svoje ako normálne domy. Moje rasy, tie vyzerajú hrozne... Činčunku. On už išiel do tretej doby, lebo mne by nevyskočil, že by bol v tretej dobe. On už dávno bol. To ja som teraz, on prišiel prednedávnom. Ježiš, to si musel určite počuť. Nevadí. Jau! Oni na mňa nie že na mňa zautočil, ale... No áno, zautočil jeden vojak na mňa. Ten Knight, nevadí, trošku akcie bola. Ale zabil mi jednu túto pracovníčku. Pracovníčku, je sociálnu. Sociálnu pracovníčku. Ja už idem do tretej.
Dobre. Mohli sme to spraviť takto, že najprv zničíme bota a potom pôjdeme proti sebe. Ne, dík. Ty si ale vyčúraný, ty vole. Máš aspoň obchod, že by som mohol s tebou obchodovať. Aj on je Číňan, takže neviem. Bože. Ja dostanem teraz tak na prdel za chvíľu, dojde sem a bude po mne. Som Číňan, som vyčúraný, čúram na východnú stranu. Alebo môj vypadá na východnú stranu. Ja neviem, čo mám teraz akože robiť, popravde. Tu stávam... Množica. Ne. No však... Žite a množte sa. Nepoznáš ten výrok? Poznám, ale tak s kým sa tu mám? Čo? Všetci pracujú, nikto tu neodpočíva. Ako ja nemyslím teba, ja myslím ako tohoto bota. Však hovorím, že nikto tu neodpočíva, všetci robá a nemajú čas na to. No už budem v tretej dobe za chvíľu. To je pekné. Ona tu na mňa vybehne s nejakým hradom veľkým a ja si už ani neprdnem. Tak. No zase nemám Skirmisher si vôbec na čo dobrý? Čo? Skirmishery. Ja neviem. A to u koho to máš tých skirmisherov? To sú tí, čo hádžu tie kopy, ne? No tak neviem, ale viem, že Ježiš, toto je farmy. Nie, on mi zabije konia. Čože? Môj koník umre. Nie, zabili mi konia. On má ale armádu, bacha na to, on má vážne, že vojakov. A teraz nekecám, Patriot. Dobre, sa nehádam. No a mohol by si sa. Šabat. Prečo vyprávaš Šalom. to? Lebo toto je ich slova. Lebo toto ich slova sa nedajú vysloviť. Tak ale prečo to hovoríš po hebrejsky? Lebo to znie lepšie. Patria, čo si mi zatajil? Povedz mi. Skade si? Jaký je tvoj pôvod? Videl si niekedy Neptún? Áno. Alebo bol si niekedy na Neptúne? To zase nie, bohužiaľ. Tak som tam aj. Šťastia. Nemám domy. Nemám ľudí, nemám nič, som chudobný. Ja mám skôr problém s drevom. Drevo si nevidím, ale ja si ho mám dosť, lebo keď si dávam polia, keď si naklikávam, tak úplne na pohodu. Tak asi vezmem nejaký, ale však tam iba páti. No, 6 aj s tým, čo mi stáva teraz domy. Neviem. Postavať tie domy, vojaci tu sú, budete chodiť teraz takto, nie. Suň mi. Kde popol? Potrebujem viac ľudí. Ja skôr by som riešil problém, že zlato je dosť ďaleko odo mňa. Ja ani nie, ja mám celkom bodu. Toto mám v pohode. Ten drevo. Suň mi. Vieš o tom, že sa dá prepnúť, aby si videl, že koľko máš typkov, čo sú minery, farmári a tak ďalej. Nie, nevedel som. Tu tam máš napravo dole, tam máš také 3 tlačítka, sekera, zlato a taký pohľad. Aha. Takže to je tak pole? s týmto si prepínaš. Ty si na nás zautočil? Hej. Ja som nemal armádu, nič. Je po mne. Využívam situáciu. Nemáš armádu. Oj, tak toto! A ty máš knajtov, ja nemám nič. No a padajú jak muchy. A už utekáš, babelec. Hnusný. No tak nenechám si toto streľovať. Ježiš, ty budeš teraz takto utekať, čo? Tak to bude skautovať, no ty si sviňa.
Ale dopr... Dele ty hovado hnusný. Dosť ti dávaj damage, keď už začal horieť. To sa nepochopíš. Čo? Ja ti teraz budem akože naháňať celý čas, alebo čo? Mohol by som. A ty máš jak poisko zlato hneď vedľa zlata? To je fér. Aj tak nejaké to vojsko mám, ale nie je to bohvíčo. Ježišmarja, ty si hovado. Ja som hovado, neviem kto tu má väčšiu armádu než ja.